Na dispečing 112 zatelefonovali v noci mladí ľudia, ktorí stanovali na bratislavskej Kolibe. Zo spánku ich vytrhli agresívni extrémisti a brutálne ich fyzicky napadli. Smeruje k nim pohotovostná motorizovaná jednotka a záchranka. No, my sme už išli spať, oni tam na tvoja dvaja, a potom zapalili stán, potom stiahli, potom nás sa dokopali. Priamo na mieste činu zaisťuje polícia skupinku ľudí, ktorí zaútočili na nič netušiace obete. Na prvý pohľad je jasné, že niektorí z útočníkov ešte nedovršili ani 18 rokov. Sú medzi nimi aj mladé dievčatá. Policajti musia najprv zistiť, či pri sebe nemajú zbrane. Na svojich rovesníkov zaútočili pravdepodobne preto, že vyznávajú iný životný štýl než oni. Je možné, že konali pod vplyvom alkoholu alebo omamných látok. A kde je ináč vrch stanu, by ma zaujímalo? A počkaj, to sú vnútrašky, ale kde je stred? Akurát my sme spali a oni proste došli a rozkopali stan. Dnes tam vám podpálili, alebo je tam nejaká škoda? No, tie sa už úplne zničili. Kde zničenie, podpálenie, alebo čo? To je taká diera, zaplašovačov, pohľadne strhli celé a rozkopali to. Dobre, takže ten jeden potom išiel na ošetrenie. Toho jedného zobrali na ošetrenie už. Áno, Dobre. 6 bomblov. A z ničoho nič nebol, žiadny konflikt slovný alebo verbálny, proste, že by ste ich Všetci boli napadali. stane spali a potom došli a rozkopali. Tak povedali, že som pankáč, že to dostal ráno, potom ďalšiu a už... Že to dostal kopáčku, že ne, vieš, a bol ďalšiu a už som utekal. A ten kamoš bol horšom a už som búcho a tak ďalšiu. Jedna z obetí musí podstúpiť zdravotnícke ošetrenie. Pri fyzickom útoku utrpel mladý chlapec úraz na tvári. Našťastie nepríde o sluch. Zútraví to aj to žiť, alebo ešte sa pozrieť. Podobných prípadov vzájomnej neznášanlivosti je v našej spoločnosti čím ďalej viac. Nie všetky sa však skončia bez zranení alebo obetí na životoch. Dôkazom toho je aj vražda Daniela Tupého, ktorý podobne ako naše dnešné mladé obete nespravil nič zlé. Iba tak trochu inak vyzeral a vyznával odlišnú životnú filozofiu.